Ale neznamená to, že som prestala malovať. Asi hej, vidíš, že začínam byť nervózna. No. Tak nachádzame sa vo výstavnom priestore Artotéky, ktorý je vlastne galerijný priestor mestskej knižnici, vchod je z Kapucínskej ulice. A pre tento priestor som si pripravila ako keby moju prvú nie úplne klasickú maliarskú prezentáciu. Je to výstava s názvom Paper Stories. Je to vlastne pokračovanie mojej predchádzajúcej série, ktorú som začala ešte v roku 2011. A vytvárať počas rezidencie vo Viedni s názvom Schwarzenegger v preklade Čierny dažď. A v tejto sérii, ktorá začala ako komorná séria drobnejších akvarelov, som použila prvýkrát motív čiernych kvapiek, čo odkazuje napríklad k ženskému plaču, kedy sa slzy roztekajú spolu s očnou linkou alebo riasenkou. A zároveň to má viacero konotácií alebo nejakých viacero obsahových interpretácií. Môže to predstavovať dážď nejakej znečistenej krajiny alebo ten pláč, alebo nejaký kolobeh, cyklenie. Tieto zásahy, ktoré ako keby vytvárajú taký môj komentár k tým svadobným fotografiám, majú pôsobiť, alebo teda na mňa pôsobia veľmi sentimentálne, nežne, ženský, k čomu vlastne by som chcela odkazovať už len tou vybranou témou, kedy je pre mňa nevesta ako keby tou hlavnou postavou, hlavnou hrdinkou príbehov. A vlastne svadba je ako keby v živote každej ženy a najdôležitejší deň, alebo teda mal by predstavovať jeden z milníkov v jej živote, najdôležitejší deň v živote, kedy sa na ňu ako keby upierajú všetky pohľady ľudí a je vnímaná ako tá postava v krásnych bielých šatách. Možno aj preto ten symbol bielých svadobných šiat ako keby najčastejšie domalovávam, buď ho nechávam zatekať presne nejakou čiernou farbou alebo kvapkami, alebo ho nahradzam jemnými kvetinkami a čípkou. Ako by som sa snažila narušiť ten symbol tej nejakej panenskej bielej a čistoty. Tento svoj výber alebo túto kolekciu, ktorú si zbieram, som sústredila na kabinetné fotografie z prelomu storočí a potom na fotky z prvej polovice 20. storočia. A páči sa mi, že to médium fotografie bolo v tom čase ešte iné a vlastne tí ľudia alebo výraz tvári, predovšetkým nevesty, na ktorú sa sústredujem, a pôsobí, ako by zastal čas. Oni nemajú v podstate nejaký špeciálny výraz tvári. Dneska sa na moderných fotografiách každý snaží čo najkrajšie usmiať, aby vyzeralo, teda aby bolo všetkým jasné, že na tých fotkách boli tí ľudia šťastní. A kdežto tu ako keby ma oslovovala aj tá atmosféra tých neusmievajúcich sa neviest, ktoré boli veľmi zvláštne a väčšinou naozaj veľmi sústredene pozerajú do objektívu fotoaparáta. Žena je tá, ktorá sa má krásne obliecť a namalovať a má krásne dlhé šaty a ešte presne na prelomu tých storočí boli naozaj niektoré tie svadobné šaty robené tak, že to boli strašné korzety, v ktorých sa ani nedalo dýchať, ani hýbať, ani nič. Vlastne tá nevesta pôsobila iba ako figurína, ktorá sa mohla postaviť po boku toho muža a mala teda okrašľovať hlavne jeho. Asi tak minútové video, myslím, ktoré ide v slučke. A technicky mi pomáhala Bronka Šrágová s animáciou a video vlastne vznikalo tak, že som sa natáčala, ako som malovala alebo pracovala s akvarelom na akvarelovom papieri a do toho som si nakreslila už spomínaný raster z čiernych kvapiek. Tak som to pôvodne myslela, ako keby symbolicky ten človek môže nahliadnúť do nejakého tmavého, skrytého sveta. Utajeného.